rozprávalo o spolupráci a o rôznych stretnutiach s predstaviteľmi iných strán. Vy ste sa okrem pána Bugara stretli aj s predstaviteľmi strany OKS. Ako sa dajú porovnať tieto dve stretnutia, čo sa týka spolupráce budúcej? Áno. So zástupcami Mostu Híd hovoríme o možnej programovej spolupráci a s predstaviteľmi OKS sme len prebrali aktuálnu politickú situáciu. Bola len to voľná konzultácia. S Mostom Híd určite, že hovoríme skôr o konkrétnostiach, ako môžeme spolupracovať v budúcnosti. V OKS to bolo len také oťukávanie sa, že ako vidíme súčasnú politickú situáciu. Nebolo to o tom, že ak ste dve mimoparlamentné strany, tak v budúcnosti by ste mohli spolupracovať? Zatiaľ nie, ale my nevylučujeme takúto možnosť spolupráce. Závisí to od toho, ako sa skončia vaše rozhovory s predstaviteľmi Mostu Híd? To asi nesúvisí, lebo Most Híd bude naďalej parlamentnou stranou a OKS mimo parlamentnou stranou, takže asi to takto priamo nesúvisí. Dobre, ďakujem pekne.